Každá obec na mape našej vlasti má svoj vlastný, jedinečný príbeh. Sú miesta, ktoré ticho stoja na okraji záujmu a potom sú také, ktorých história je taká pestrá a hlboká, že by naplnila stránky hrubého románu. Presne takýmto miestom sú Žemberovce. Obec, ktorá v sebe spája drsnú silu prírody Štiavnických vrchov, eleganciu šľachtických rodov a hrdinstvo obyčajných ľudí, ktorí sa v zlomových okamihoch dejín nebáli postaviť nespravodlivosti. Obec sa nachádza v Nitrianskom kraji, v severovýchodnej časti okresu Levice, v regióne Tekov. Poloha Žemberoviec je strategická a zároveň prírodne nesmierne príťažlivá. Z geomorfologického hľadiska leží na rozhraní severnej časti Ipelskej pahorkatiny a juhozápadného úpätia Štiavnických vrchov. Väčšia časť Chotára je rovinatá až pahorkovitá. Územie obce patrí do teplej a mierne suchej klimatickej oblasti. Stred obce sa nachádza v nadmorskej výške 221 metrov nad morom, v doline Žemberovského potoka a na svahoch nad riekou Sikenica. Ak cestujete z Levíc smerom na Banskú Štiavnicu alebo Dudince, Žemberovce jednoducho nemôžete minúť. Prechádzaním je dôležitá dopravná tepna, spájajúca južné a stredné Slovensko. Celková rozloha Chotára je 2951 hektárov. Krajina okolo Žemberoviec je nesmierne malebná. Je obklopená zelenými lúkami, úrodnými poliami a listnatými lesmi. Časť katastra obce dokonca zasahuje do národnej prírodnej rezervácie Horšianska dolina, čo je unikátny kaňonovitý útvar s chránenou faunou a flórou. Táto poloha predurčila Žemberovce na to, aby boli odpradávna poľnohospodárskou a vinohradníckou oblasťou. Pôda tu dávala obživu generáciám predkov a klíma prijala zakladaniu vinohradov, ktoré dodnes dotvárajú kolorit tohto regiónu. Predpoklad výskytu drahých kovov v náplavoch Sikenice, tečúcej z centra Banskoštiavnickej oblasti, boli predmetom záujmu cestovateľov a bádateľov už od dávnych čias. Vďaka polohe na križovatke ciest existovali Žemberovce ako sídlo už dávno predtým, ako bol celý hontiansky komitát v 11. storočí začlenený do Uhorského kráľovstva. Aby sme pochopili dnešnú tvár Žemberoviec, musíme sa vrátiť o takmer 8 storočí späť. Prvá písomná zmienka o obci pochádza z roku 1256. Je to obdobie po ničivom tatarskom vpáde, kedy sa uhorský kráľ Belo IV. Snažil znovu zaľudniť a hospodársky obnoviť krajinu. V historických dokumentoch sa obec spomína pod názvom Sember, neskôr ako Zember. Čo je však z historického hľadiska zaujímavé, Žemberovce dlhé stáročia neexistovali ako jedna obec. Boli rozdelené na dve samostatné sídla, Horné Žemberovce a Dolné Žemberovce. Každá z týchto obcí mala svoj vlastný vývoj, svojich vlastných zemepánov, richtárov a historické osudy. Tento dualizmus pretrval storočia. Skončil sa až v novodobých dejinách, v roku 1946, kedy sa obe obce definitívne zlúčili do jedného samosprávneho celku pod spoločným názvom Žemberovce. Keď hovoríme o histórii Žemberoviec, jedno meno vyčnieva nad všetky ostatné. Je to šľachtický rod Žemberiovcov, písané aj ako z Sembery. Tento rod bol s obcov úzko spätý a podľa nej dostal aj svoje meno. Žemberiovci patrili k starým uhorským zemianskym rodom, ktorých vplyv neskôr presiahol hranice Hontu. Členovia tohto rodu pôsobili ako stoliční úradníci, sudcovia, vojaci a vzdelanci. Ich prítomnosť vtlačila obci pečať kultúrnosti a prosperity. Žemberiovci investovali do rozvoja svojich majetkov a zanechali po sebe stopu, ktorú môžeme v obci obdivovať dodnes. V 18. a 19. storočí sa síce na majetkoch striedali aj iné šľachtické rody, ako napríklad Borošovci, Suliovskovci či neskôr Beňovškovci, no meno Žembery zostalo trvalým symbolom obce. Najvýznamnejšou svetskou pamiatkou, ktorá pripomína túto éru, je kaštiel Žemberiovcov. Pôvodne išlo o klasicistickú budovu postavenú na začiatku 19. storočia. Kaštiel prešiel zásadnou prestavbou na konci 19. storočia, kedy získal svoju dodnes charakteristickú neorománsku podobu s trojosovým portikusom a balkónom. Okolo kaštieľa sa kedysi rozprestieral krásny anglický park. Okrem kaštieľa obec zdobia aj sakrálne pamiatky, ktoré svedčia o duchovnom živote obyvateľov.
Dominantou je rímskokatolícky barokový kostol Mena Panny Márie z roku 1754 s nádhernými pruskými klenbami a historickým orgánom z konca 18. storočia. Náboženskú pluralitu obce zasa potvrdzuje klasicistický evanjelický kostol postavený v roku 1886. Po prvej svetovej vojne a rozpade Rakúsko-Uhorska sa majetkové pomery radikálne zmenili. Prišla prvá pozemková reforma, staré šľachtické veľkostatky boli rozparcelované a do obce prišli noví obyvatelia z chudobnejších regiónov Slovenska. Dostávame sa k najdramatickejšej a zároveň najhrdinskejšej kapitole žemberovských dejín, k obdobiu druhej svetovej vojny a Slovenského národného povstania. V 40. rokoch 20. storočia prechádzali Žemberovce, rovnako ako celé Slovensko, ťažkou skúškou. Blízkosť strategických ciest znamenala, že obec bola neustále pod dohľadom vojenských zložiek. Keď v auguste 1944 vypuklo Slovenské národné povstanie, Žemberovčania nezostali ticho. Obyvatelia obce sa aktívne zapojili do odboja. Chlapi odchádzali do hôr k partizánskym oddielom, zatiaľ čo tí, čo zostali, poskytovali povstalcom neoceniteľnú materiálnu pomoc, potraviny, šatstvo a informácie o pohybe nemeckých vojsk. Mnohí obyvatelia riskovali vlastné životy a životy svojich rodín pri ukrývaní prenasledovaných osôb. Tieto pohnuté časy si vyžiadali aj najvyššie obete. V bojoch padli miestni hrdinovia ako vojak Viktor Naď či partizán Mikuláš Krnáč. Samotná obec zažila ťažké chvíle predvianočného obdobia v roku 1944, kedy sa front priblížil na dosah ruky. Po ťažkých bojoch boli Žemberovce definitívne oslobodené 21. decembra 1944. Tento dátum priniesol vytúžený mier, no jazvy na dušiach obyvateľov zostali. Do Slovenského národného povstania sa z obce Žemberovce prihlásilo až 135 vojakov, čo bolo najviac zo všetkých obcí v regióne. Do konca druhej svetovej vojny sa v obci ukrýval aj doktor Gustav Husák. S protifašistickým odbojom sa spája meno najvýznamnejšieho žemberovského rodáka tohto obdobia. Je ním major Daniel Gonda. Daniel Gonda sa narodil v Žemberovciach 12. januára 1909. Vybral si dráhu profesionálneho vojaka. Stal sa dôstojníkom jazdectva. Po vzniku Prvej Slovenskej republiky slúžil v slovenskej armáde, okrem iného ako veliteľ jazdeckej eskadróny v Seredi. Pred vypuknutím povstania pôsobil ako veliteľ posádky v Humennom, kde tajne nadväzoval kontakty s antifašistickými silami a dodával zbrane partizánom. Po vyhlásení Slovenského národného povstania bol poverený s formovaním povstaleckej jednotky v oblasti Ružomberka. Stal sa veliteľom samostatného práporu prvej československej armády na Slovensku. Jeho jednotka operovala v strategicky dôležitej oblasti Ľubochne a Kráľovian. Mala za úlohu držať obranu a blokovať postup nemeckých okupantov smerom od Turca na Ružomberok. Daniel Gonda bol mužom činu, nekompromisným bojovníkom, ktorého profil v historických dokumentoch nesie črty mimoriadnej tvrdosti v boji. Svoj život položil priamo na boisku. Zahynul v septembri 1944 počas divokých bojov v Ľubochni vo veku 35 rokov. Po vojne bol za svoje nespochybniteľné zásluhy a odvahu in memoriam povýšený na majora a vyznamenaný Radom Slovenského národného povstania prvej triedy, Československým vojnovým krížom 1939 a medailou za chrabrosť pred nepriateľom. Žemberovce na svojho rodáka nikdy nezabudli. Jeho meno dodnes nesie hlavná ulica v obci a pripomína nám cenu slobody. Ďalší významní rodáci z obce Žemberovce sú Ján Murgaš, Emília Lokvencová, rodená Hilová, Margita Skivová, rodená Dalmadiová, Viera Valentová, rodená Bateľová, Ján Malina, Pavol Pástor, Peter Vašek a ďalší. Základnými symbolmi obce sú obecný erb, vlajka a pečať. Keď sa dnes prejdete po Žemberovciach, uvidíte modernú, rozvíjajúcu sa obec s 1234 obyvateľmi. Uvidíte upravené ulice, fungujúcu školu, škôlku, obecnú posilňovňu a futbalový klub. Kultúrny život reprezentovaný speváckym súborom Žemberovčan, klub dôchodcov a novovzniknutý klub Žemberovskí šípkari. Obec každoročne organizuje jeden z najväčších jednodňových hudobných podujatí v okolí Žemberovský táborák. No pod týmto moderným povrchom neustále pulzuje bohatá história. Každý kameň starého kaštieľa Žemberiovcov,
každý tón orgánu v barokovom kostole a každé meno na pamätníku padlých hrdinov SNP nám pripomína, odkiaľ táto obec prišla. Žemberovce sú dôkazom toho, že aj menšia obec môže mať veľké dejiny. Sú príbehom kontinuity, od stredovekej osady Sember, cez šľachtické sídlo, až po hrdinskú baštu odboja. Je to dedičstvo, na ktoré môžu byť Žemberovčania právom hrdí a ktoré si zaslúži našu úctu a obdiv.